Letnú dovolenku sme chceli stráviť v rôznych kempoch a tak sme si pripravili okruh kempov, ktoré chceme navštíviť. Hneď prvý kemp nevyšiel a tak sme trasu otočili a nakoniec bolo všetko inak. Navštívili sme však niekoľko zaujímavých kempov, z ktorých vám postupne prinesieme videá. Autocamping pláž. Keď sme prichádzali, to bola rampa, bol tam nejaký brigádnik, ktorý sa nás pekne opýtal, či ideme do kempu, alebo ideme niekde inde. Povedali sme do kempu, takže do kempu nás navigoval týmto smerom. Tam vidíme opäť šípku, kemp, najviac a TC Duchonka. Takže pokračujeme tým smerom. Takže hneď tu na začiatku je aj veľká letná terasa na Malej Breze. Ako prichádzame ďalej, víta nás krásne farebný nápis Nová Duchonka. Pokračujeme ďalej. Ako vidíte, prišli sme ku recepcii. Smerom tu na hore je vlastne oblasť pre karavany a z tejto strany už vidíme začiatok vodnej nádrže Duchonka. Čiže z recepcie maličky cez lesík. Keď sa presunieme, tak vidno už vodnú hladinu, je to kúsok. A v týchto miestach už je vlastne nazývaná Veľká pláž. A takto smerom ďalej po hladine sa príde až ku hrádzi. Takže my, našim malým prívesíkom, sme sa ubytovali samozrejme v sektore Kulháň, ktorý je na to určený. No a takto sme my zakempovaní. Tabula jasne píše sektor určený pre karavany, nie stany. Takže to pekne dodržiavame. A pekne s našim požičaným prívesíkom sme tu mali takúto svoju malú oázu. Ahojte! Pozdravujeme Z Novej Duchonky. Sme tu v kempe. Kemp sa nám páči. Počasie nám vyšlo. Tak všetko v poriadku. Áno, celý čas bolo super. Dneska trošku prvý deň trošku pofukuje, ale nič vážne. Inak bolo tížko, pokoj, kľud. Úplná paráda a relax a balzám na dušu. Sme tu ubytovaní v časti určenej len pre karavany a prívesy. Volá sa Kulháň. A tak keby naozaj veľký, ale to zistíte až keď sa pôjdete prejsť okolo Duchonky, kde až všade siaha kemp. No a kto tu nebol, tak za nás môžeme určite povedať, áno, odporúčame tento kemp. A tak ako sme vravili v Pullmane, že určite sa tam ešte vrátime, tak o Duchonke bude platiť to isté, že určite sa sem ešte radi vrátime. Určite áno. Využili sme aj naše nafúkovacie kanoe.
Kajak. Kajak. Vodná hladina je pokojná, dá sa veľmi dobre plaviť. Aj plávať, aj bicykel vodný požičať, čokoľvek. Dá sa tu dobre využiť voľný čas, strávený v tejto prírode, tento borovico-brezový les, alebo lesík, má svoje čaro. Deti sú zabezpečiť aj jedlo. A čo sme boli v tej reštaurácii na Breze, tak je tam reklama na zmrzlinu, ktorá nás tam prilákala, samozrejme. Ale tú zmrzlinu tam už nejaký čas vôbec nemajú a reklamu zatiaľ neodstránili. Takže to je na pováženie už majiteľa. Zase na druhej strane priláka im to ľudí, ale keď budú sklamaní, že sľubujú to, čo nemajú, tiež to nie je dobré. No. Ale obsluha bola veľmi v pohode. No. A tam vlastne vedľa je ešte ten bufet na Breze. Bufet u Mišky robia domáce langoše, okoštovali sme, naozaj fajné. Môžeme tiež doporučiť. To je vlastne hneď za malou plážou, takže všade, kde ste, máte čo využiť. Začíname hlavnou budovou, kde sa nachádza kuchynka a sociálne zariadenia. Táto budova je priechodzia, teda sa tam dá dostať z Kulháňa a takisto zo stanovej oblasti. Ľavý vchod, kuchynka sprchy, je to priechodné aj z druhej strany, ako vidíte. Takže tu je kuchynka, stoly, stoličky, chladnička, miesto na umývanie riadov a tu je miesto na varenie. A tu je ešte jedna chladnička, pozeráme, aj tu je ďalšia. Takže celkom fajn. A tu vzadu je vchod na sprchy. Stále je plno vody všade, aj keď to stále utierajú. No takže tu sú dve sprchy, také dva stolčeky. Sprchy sú na žetóny. A hneď tuto vedľa sú druhé, takisto zrkadlovo dve. Vedľa seba, zase závesíky, vešiačík, stolčeky na veci.
na žetóny. Tak tu je porucha. Tak táto jedna nefunguje. Nepozri ešte táto ďalšia. Táto funguje, takže 3 sprchy sú funkčné. Limit žetónu je 2 minúty. A stojí 2 eurá. No. Je to dosť krátko na tú sumu. Keď si idete že umyť vlasy, tak to máte LTT. Dá sa pauzovať, dá sa stopnúť, to je dobré, ale aj tak to bolo tak úplne na doraz. Ale voda nám tekla teplá, nemali sme s týmto problémy. No v sobotu, keď sme prichádzali, tak asi tam bolo vidno, že je viac ľudí, tak nestíhala asi tá sprcha. Tak bola letnejšia, hej, ale nebolo to už studené. Napríklad včera bolo asi vidno ešte, že menej bolo ľudí a úplne vriaca, museli sme si úplne páčku regulovať. Na studenú až, úplne aby inak, sme ju vôbec niesli. Úplne inak, ako bolo 2-3 dní predtým, takže cíti ten rozdiel, keď je asi viac ľudí, menej a zhruba my v rovnakom čase sme išli sa sprchovať a len každý deň skoro. Tú páčku bolo treba inak naregulovať. Ale takto sú detaily. A to sme boli prekvapení, že páčka je naregulovaná na studenú vodu, reku, tak to sú takí otužilci. A my sme to nakoniec tiež tak museli urobiť, lebo inak by sme sa tam popálili riadne na tej vode. Takže sranda celkom. No. Sociálne zariadenia sú 2. Sú obidve spoločné, pre mužov aj ženy. Má to svoje výhody a nevýhody. Už každý nech si posúdi sám, ale je to v pohode. Sprchy sa nedajú zamknúť z bezpečnostných dôvodov. Tak keď je to také, že keď je to zmiešané, tak by sa mali dať aspoň zavrieť dvere a nejak zahačkať. Ale dvere sa nedajú zavrieť a sú tam závesy na sprchách. Takže tu sú ďalšie sociálne zariadenia, ktoré sú bližšie k recepcii a zároveň aj ku pláži. Poďme sa na ne pozrieť. Takže tu nám máme rovno WC s umývadlom. Úplne super. Ideme vedľa do dverí. Takže tu je sprcha. Upozornenia. A pozor. Takže ideme do ďalších dverí. Tu by mala byť ďalšia sprcha. Takže čo? Sprcha mimo prevádzky. Vešiačik je tu. Klasika, žetónový systém. Inak dobre riešené sprchy. Zrovna tieto sú fajné aj s umývadlom. Čavelo? Tieto sprchy sú fajné aj s umývadlom, so zrkadlom. Komplet taká bunka urobená. Zamknúť sa síce nedajú. Z bezpečnostných dôvodov. Takže tu bola sprcha a tu je čo? Nič. Pripojky. A tu je ešte voda. Pripojka. Takže tu sú ešte raz vecko, 2 nefunkčné sprchy. Tu zrejme nejaké ich priestory. Prípojka a tu z boku máme na možno riady alebo niečo. Pranie. Ešte umývadlá. A pozrieme ešte z tejto strany. A tu sú ešte 4 dverí spredu. Tiež krajná vecka a v strede budú sprchy. Takže tu je ďalšia sprcha s umývadielkom. Vešiačik je. Žetónový systém. Tu býva strašne veľa vody, špiny. A nikto nechápe prečo. Ale včera tu bolo počlenky vody. A tu je ďalšie vecko.
Tiež parádne, veľké, fajné, pohodlné. Zrkadlo. A čo to tu? Bez papiera. Už od včera. Takže od včera nedoložili tu na papier. Ale inak, v pohode. My čakali, že dneska doložia, keďže väčšinou hostí odchádza. Že podokladajú, ale možno až večer. Takže tu na od včera nie je doložený papier. A od tiaľto vlastne vidno už pekne Duchonku. Včera napríklad, keď sme išli na veľkú pláž pozrieť, tak boli tie sprchy a vecká zavreté, aj keď všade tam šípky odkazujú, že ak je plno, choďte na veľkú pláž a na veľkej pláži bolo zavreté. Takisto v tom domčeku, druhý, tretí deň, čo sme tu, stále píšu sprchy 2 zo 4 v tom domčeku mimo prevádzky. Funkčné, no. Takže to je trošku také, no, ak tam 2 nefungujú, tam je to zavreté, tak tým pádom je to iba v tejto časti tie sprchy funkčné. A to sú vlastne 4. Kde sú vlastne 2 a 2, hej, v tej bunke takej. Takže také, no, a to, aký je veľký kemp, tak toto je také možno trošku... Ľudia čakali v rade na sprchu večernú, to je tak. Keď je viac ľudí, tak je potom naozaj problém sa možno presprchovať. Takže kúsok od recepcie sme objavili po pravej strane ďalšie sociálne zariadenia a to sú WC, práčka, výlevka. Takže WC pekné priestranné, nedá sa zamknúť. Raz, 2, 3, ešte jedno. No, pekné. A tu sú umývadlá. Raz, 2, 3, 4, nech sa páči. Parádička. Tu sme boli včera na filme večer. Perfektný nápad, aj perfektný film. Pionierom po Afrike. Tak? Pionierom po Afrike. Pionieri. Aha. Čo to asi volalo? No a tu nám vlastne vidíme nádrž Duchonku, tú hlavnú pláž. Včera tu bolo veľa viac ľudí. Dneska je trošku útlm. Pôjdeme aj my. Tak sa tu hojdáme. Nie až takto. Myslela som prirodzene na vlnách. No, už je hladina kľudná, už ani nie sú. Ivko mi stále dokazuje, že sa nedá z tohto vysypať. Tak dúfam, že sa mu to ani nepodarí. No a takto si preslujeme na Duchonke. Ako keby nič. Ako keby dovolenka. Lebo Prvý raz sme si kúpili takýto člnok, budeme vyskúšať, len keď ideme po takých kempoch, kde sú takéto vodné hladiny a dajú sa možnosť využiť vodné športy. Tak sme si kúpili člnok, kúpili sme si vesty záchranné Gribineco, ktoré samozrejme teraz nemáme. Ale máme v člne. Ale máme Gribineco. Keby niečo sú zachránené v člne. A my sa topíme, samozrejme. Ale inak akože... Nie je tu hlboká voda. Teda tu, kde sme momentálne, neviem, ale všeobecne takto, kde ľudia plávajú, tak je naozaj, že popás, takže nikto tu kvázi nemá vesty, málo kto, väčšinou len deti. Tak ahojte. Ahojte. Pozdravujeme z našej lode Lásky. Kde už sfúčalo sedadlo, tak neviem, čo to znamená. Sme na ATC Nová Duchonka, na hladine Duchonky a užívame západ slnka, ako aj včera. My si povedali, že to je najlepšie, keď už tak slnko nepečie, tak si najlepšie vieme užiť a vychutnať tieto chvíle, keď už je tak
príjemne. Nakoniec, a ešte aj dobre, že sedadlo vyfúčalo. Aspoň sme u sebe bližšie. Má to svoje výhody. Takže užívame posledný večer, zajtra sa presúvame do ďalšieho kempu. Takže Uvidíme, ako to bude tam. Aké budú možnosti. Tu je to super. tu sme spokojní s týmto kempíkom. Až sa nám nechce odtiaľto ísť. Asi tak. Ale všade je niečo dobré. Tak uvidíme. Čo nás ešte čaká na tomto putovaní kempami. Takže sledujte nás, odoberajte nás. Ďakujeme každému novému odberateľovi. Aj všetkým za zhliadnutia, za lajky, prípadné komentáre. Áno. Teší nás to, keď si Teší niekto nás to. všimne náš kanál. Lebo informácií o kempoch na internete je stále málo. Je to len tak Tak veľmi povedané zbehne všeobecne. orientačne, ale nevie človek presne, aké sú sprchy, aké sú toalety, čo, ako to tam prebieha, ako funguje. A človek potrebuje vedieť. Takéto veci, hej, vydali, kedy mohli byť viac, takže Áno. my keď dačo zistíme, tak sa to snažíme vám zdeliť a pozdieľať to s vami, že takto sme to my zažili, takto to bolo Vy to už. a možno to takedy pomôže aj prevádzkovateľovi, že ak je niečo horšie, tak to zlepšiť. Takže majte sa zatiaľ pekne, užívajte leto. Čaute Ahojte. z Duchonky. Takže za nás určite môžeme odporúčiť tento kemp a budem radi, keď sa tu možno s našimi nejakými sledovateľmi aj stretneme, pokempujeme Ozvite sa. spolu. Keď nás badáte, sa ozvite. Budeme radi. Minule sme dali otázku, že či si karavanisti kývajú. Keď sme išli sem, sme stretli asi 4-5 karavanov alebo aj prívesov. My sme kývali, ale nikto oproti nám neodkýval. Nikto. Neviem, či to sú už takí, už neviem ako to nazvať, to čo nechcú odkývať. Keď sa zdravia motorkári, ovrovďáci, ja neviem ako sa zdraví, tak si myslím, že aj karavanisti, keď si dajú nejaký pozdrav, Je to milé. keď idú oproti sebe, tak je to také milé. No. Ale tak to už. Je to na každom a tým pádom pozdravujeme všetkých karavanistov týmto a prajeme im šťastné cesty. Aj šťastné návraty domov. Hlavne živí a zdraví prísť domov, bez újmy. A všetkým prajeme krásnu dovolenku. Majte sa pekne, ahojte. Odchádzame z nášho miestečka.